Daj Boh šťastia. Pámo, daj vám. Kdeže idete? Múku predávať. Krčmár, 2 pivá. Nuž, a vy kde? Ja? Predávam orechy. 7. Dobre. Nech sa páči. Na zdravie. Na zdravie. Stavme sa, že neprejdeš vajce s kolesom. Vajce s kolesom? Čo by som neprešiel? O čo? O fľašu borovičky. Platí. Ja zoženiem vajce, ty choď pre koleso. Dobre. Krčmár, Čo treba? nemáš jedno vajce? No, aj 3. Jedno bude stačiť. No prosím. Ďakujem. Na, prejdi ho. Ej, vyhral si. Krčmár, fľašu borovičky. Minule prišiel za mnou kón, že či nemám nejakú bielu látku na pohrebný ubáš. Pýtam sa reku, čo na čo? Že aby sa zabezpečil v prípade smrti, že človek nikdy nevie. Tak som mu ponúkol tam jednu po 6 korún za meter, ale on išiel ešte do obchodu naproti a tam mu predali takú istú po 4 koruny. Vrátil sa naspäť a hovorí mi, pozrite, takú istú látku, ako ste mi vyponúkali po 6 korún, som naproti kúpil po 4 koruny. Pozrel som na to, takto som to ohmatal a hovorím mu, toto? Však to sa 2 razy v hrobe otočíte a máte celý zadok holý. Tak išiel hentu vrátiť a kúpil odo mňa. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravíčko. Moja žena horko plače, že pijem. Bude ona horší plakať, keď zumrem. Oblečume, položame na lávku. Príde ku mne, bude zdvíhať mi hlávku. Staň, mužičku, z tej lávečky, staň hore. Použ tvoja palenečka na stole. Hoď by bola z majoranu šafránu. A užiaci z tej lávečky nestáňu. A platiť kto bude? On objednával. On platí.
Žena! Pozri! Múku ti nesiem. Toľko múky si doniesol? Drž to tu. Zarobím na chleba. Budú buchty. Popol. Kdeže sa ten podiel? Ten si Vary musel vziať Popol miesto orechov. No, to je dobre. Len teraz rýchlo domov, kým sa nevráti. A platiť kto bude? Jaj, a ten, čo tu bol so mnou, to nezaplatil? No však ty si objednával. Aj ty si prehral fľašu borovičky. Pán krčmár, len sa nehnevajte. Dajte mi to na sekeru, veď ja vám to potom zaplatím. No, len aby. Len aby. Žena, daj mi to, nesiem orechy. No kde si ich vypriadol? Či sa Boha nebudeš ľudí klamať? Šišky. Hej, braček. Si ty ale kvietok. Hej, ale si aj ty kvietok. Krčmár, 2 piva. Ešte ste za minulú návštevu nezaplatili a už druhé pýtaš. Dokiaľ nezaplatíte za poslednú návštevu, nedostanete ani kvapky. Zleje sa nami, braček. Ale keď už sme také šelmy prešibané, poďme mi spolu na jeden peniaz slúžiť, aby sme si voľačo zarobili. Veru, poďme, lebo aj od svedu zahynieme. Daj Boh šťastia, pani matka! Juj, si ma vyľakal. Aká som ti ja pani matka. Daj Boh šťastia, mladá deva. Pámo, daj i vám, chlapci moji. A kamže idete? Službu hľadať. Či by ste nás nevzali? Ba, veru vás vezmem. Hoci aj obidvoch. Áno, my pôjdeme. Hoci aj obidvaja. No počkať, ale čo nám dáte robiť? Tak jeden bude tuto hľa môjho barana pásť a druhý mu maštať čistiť. Mal som pásť jedného a pasiem 2. Hej, brate, Vary si sa dokonal pri tom fúriku. Horky dokonal. Jeden fúrik. Teraz nesiem
Jeden som ráno odnesol. A ty čo? Za tými baranmi si sa nalietal? Horky nalietal. Celý deň som prespal a oni sa odo mňa nepohli. Bratu, my by sme sa mohli zajtra vymeniť. Pusti ma s tými baranmi na tie polia. Nech sa i ja zohriem na slniečku. Keď tak, švagre, chceš, mne to vadiť nebude. Kamarát! Si ty ale pes. Ej, ale si aj ty pes. Ale počuj, toto nie je robota pre nás. Mali by sme sa pobrať ďalej. Tak. Pôjdeme za mladou, nech nás vyplatí. Áno. Ale ty budeš hovoriť prvý. Čo ja? Ty jej to povedz. Ako chlapci moji, ako sa vám darí? Ale dobre. Dobre. A čože vás za mnou priviedlo? Len sme vám prišli povedať, Že zajtra už neprídeme. ani pozajtra. A že by ste nás mohli vyplatiť. A čože tak zrazu? No, už sa nám nechce. A báni nemôžeme. Len keby ste nám tie peniažky mohli vyplatiť. Nuž, čože vám ja vyplatím, chlapci moji? Peniaze. Len peniaze. Tak. Choďte teda hentam po ten starý hrad. Dole pod západnou stenou nájdete hlbokú jamu a v nej dukáty. Naberte si, koľko unesiete. A toto sa vám zíde. Ďakujeme, pani matka. Tuto tá mladá hovorila. Počuj, chod tam dole. Ja ti hodím lano a vrece a potom ťa vytiahnem. Počkaj. Ale vyťahneš. Jasné, len poď. Dobre. Dukáty! Rýchlo, ber! Čo tam toľko robíš? Už! Už máš? Už. Ťahaj! Tu ma už nedobehne.
Kdeže je mech? Veď počkaj, vtáčik. Veď ty ešte sadneš na lep. Si ty ešte nie ďaleko. Na, Končo, na! Aha, tu si huncút! Či si to ty, figliar? Ja som myslel, že to taký kôň tu. Ej, som to ja, ale som sa nachytal, čo? Nachytal. A čo si myslel, že si všetko necháš pre seba? Ty si utiekol so všetkými peniazmi a mňa by si bol nechal v jame. Á, dobre, čo bolo, to bolo a poďme ďalej. Ľudko, daj mi pokoj. Ale u nás sa vyzúva. Slaninu nemáme. Nemáme. A pálenú nemáte? Nie, nemáme. Tak aspoň pivo. Nemáme. Poďme asi spať. Ráno múdrejšie večera. Žena! Žena! Čo sa robí? Horí alebo čo? Horšie. Už som mŕtvý. Čože si? Nevypytuj sa, ale vezmi tieto dukáty a bež s nimi ku kňazovi, aby ma ešte dnes zanepochoval. A z tohto mi uši pohrebný rubáš. Tieto dukáty si zoberiem k sebe do vrecka, aby ti ich nikto neukradol. Ale na rubáši nie sú vrecká. Aké vrecká? Na čo vrecká? Ja ti len hovorím, že na rubáši nie sú vrecká. Dobre, ale to je jedno. To je iba akože rubáš, iba akože pohreb. Nie, že ma zakriete hlinou, iba doskami. Veď ja o 3 dní prídem. Vstávaj! Čo, horí? Ten ti už zasa utiekol. To? Kam? No ten tvoj podarený kamarát. Nech si ide. Ušiel aj s vrecom s peniazmi. Čo? Podaj ťa! Však počkaj, ja ti ukážem, kamarát. To bude určite zas taký jeho figel. A keby ma za ten čas niekto hľadal, tak iba povedz, že som pochovaný. No čo pozeráš? Obleč si čierne šaty a choď za farárom.
Zdravím, pán krčmár. Zdravím. Ako idú obchody? Ani sa nepýtaj. Každý deň som v strate. A z čoho žijete? V sobotu mám zatvorené. Pán krčmár, Čo treba? neviete, kde býva ten figliar? Ktorý? S ktorým som sa tu minulé stavil. Je aj ten. Tak to musíš ísť na koniec dediny. Za dedinou ide cesta doprava na Kopanice. No a tam na Kopaniciach, tam ho už nájdeš. Vďaka. Ale neviem, ako sa mu vodí. Minule tu bol, zaplatil dlh a pýtal plátno na pohrebný rubáš. Plátno na pohrebný rubáš. Tak. To bude určite dáky fígel. Majte sa. S Bohom. To frasa. 2 razy sa Robe otočíš a máš celý zadok holý. Otvor, kamarát môj. Predo mňou sa neskrieš. A kdeže je pán brat, pani sestra? Kdeže by? Bože môj, veď som si do želenoveckému chlebu. Už mi umrel neborák. Len ochorel a umrel. Tak ma aspoň k jeho hrobu zavedte. Nech ho i ja oplačem, neboráka. Veď sme spolu na jeden peniaz slúžili. Viete, koľko ja mám roboty? Kdeže ja budem s vami chodiť po cintoríne? Veď mi len ukážte, že kde... No! Už len choďte svojou cestou. Ani vás nepoznám a či sa mi patrí, aby som s cudzým chlapom chodila po mužovom pohrebe. Choďte! Choďte s pánom Bohom! 235, 236, 238, 239, 10. Heš, ty beštia! Poď preč, počuješ? Heš! Heš! Hej, kamarát, či si tu? Hej, tu som. Veru si, ty pes. Veru si aj ty pes. No nazar. Serus.